Kam ideš? Na sálu. Už? Prečo? Potrebujem s Johnnym prebrať zákrok. Nedrhni si to tak silno. Vráti sa ti vyrážka. Dík. Chcela som sa s tebou porozprávať. Nepočká to? Tak počkaj, ale prečo by sme mali čakať, keď teraz máme priestor? Myslela som, že sex so mnou ťa vylieči. Ale teraz počúvam, že sa chceš vrátiť do Švajčiarska. Áno. Myslím si, že klameš. O čom? Nechceš sa vrátiť do Švajčiarska. Zostávaš tu, na Slovensku. Niečo sa s tebou deje. Si iný. To je absurdné. Absurdné je to, že si začal klamať. Pozri. Znovu sa so mnou vyspí. Skúsme to. Ty so ženatými nespávaš. Ale veď ja nespávam so ženatými. Ty sa so svojou ženou rozvedieš. Musím ťa sklamať, ale ja som so svojou ženou veľmi šťastný.